Takže daňové priznanie typu A podávajú tí daňovníci, ktorí si nepožiadali zamestnávateľa o ročné zúčtovanie dane a majú iba príjmy zo zamestnania, teda zo závislej činnosti podľa paragrafu 5 zákona o daní z príjmov. Takéto príjmy však môžu samozrejme si požiadať o ročné zúčtovanie, ale zase je tam obmedzenie, že aj keď mám iba príjmy zo závislej činnosti, môžem požiadať o ročné zúčtovanie zamestnávateľa vtedy, ak sú tieto príjmy zo Slovenska. Vieme, že môžem požiadať ročné zúčtovanie ktoréhokoľvek zamestnávateľa, ktorého som mala v lani, ale môžem si teda aj spraviť daňové priznanie. Ak nepožiadam do 15. februára, niektorí zamestnávateľia si to dokonca stanovujú ešte skôr, aby to stihli pracovníčky mzdovej účtárne spracovať, tak ak nepožiadajú zamestnávateľa, musia si sami podať daňové priznanie. Samozrejme, aj tu máme ešte jednu možnosť, že nemusíme podať daňové priznanie. A to kedy? Daňové priznanie všeobecne sa nemusí podať vtedy, ak tie všetky zdaniteľné príjmy, nielen základ dane, ale samotné príjmy, ktoré dostanem od toho zamestnávateľa, sú menšie ako polovica nezdaniteľnej časti základu dane v danom roku, respektíve za daný rok, za ktorý sa bude daňové priznanie podávať. Pretože ak budeme podávať daňové priznanie za rok 2025, berieme nezdaniteľnú časť z roku 2025. A my vieme, že to je čiastka 5753,79. A z toho polovica po zaokrúhlení 2876,90. Ak mám tieto príjmy menšie, nemusím požiadať ani o ročné zúčtovanie a nemusím podať ani daňové priznanie. Samozrejme sú prípady, kedy sa nám to oplatí. Budeme mať také príklady. Takže najprv si preberieme tú teóriu, ktorú určite všetci poznáte, ale aby sme si to zopakovali, tak si to všetko prebehneme. A potom sa vrhneme na tých pár príkladov, ktoré sme si pre vás pripravili. Nebudú všetky príklady, že v každom príklade je všetko. Pripravili sme si pre vás viacero príkladov, aby ste videli, aký to bude mať vplyv. Či už na daňový bonus na deti, na nezdaniteľné časti základu dane, po prípade daňový bonus na úroky. Takže poďme na to. Daňové priznanie, tak ako všetky daňové priznania daní z príjmov, sa štandardne posielajú do 3 mesiacov po uplynutí zdaňovacieho obdobia. Nezdaniteľné časti základu dane. Hovoríme im, že sú to daňové zvýhodnenia. Na toto majú nárok iba fyzické osoby daňovníci. Právnické osoby na to môžu zabudnúť. Prečo? No keď som SROčka a mám treba 4 spoločníkov, ktorému uplatním nezdaniteľnú časť? No ani jednému. Takže daňové zvýhodnenia vo forme nezdaniteľných častí základu dane, o tie si môže znížiť základ dane iba fyzická osoba daňovník. Samozrejme vieme, že to platí aj mesačne u zamestnancoch, ale vždy sa to potom kontroluje na tie celoročné príjmy. Takže aké sú tieto nezdaniteľné časti základu dane? Nezdaniteľná časť na samotného daňovníka, na manžela, manželku alebo na tretí pilier DDS-ko. Nezdaniteľné daňové úľavy, ako sme im kedysi aj hovorili, nie sú daňové bonusy. Áno, daňový bonus nie je nezdaniteľná časť základu dane. Takže, aká je tá prvá možnosť na toho daňovníka? Nezdaniteľné časti základu dane sa odvíjajú vždy od životného minima, ktoré je platné k 1.1. daného roka. A k 1.1.2025 sme mali životné minimum vo výške 273,99. Od tohto sa nám budú odvíjať tieto dané veličiny. Takže samotná suma nezdaniteľnej časti je 21 násobok životného minima
a na celú nezdaniteľnú časť má nárok vtedy daňovník, ak jeho základ dane je menší ako 92,8 násobok životného minima. Ja skutočne neviem, kto vymýšľa tieto násobky, ale dobre, je to takto. Bohužiaľ, k 1.1.26 v rámci konsolidácie sa tieto násobky životného minima menili. Nemenilo sa základ týchto 21 ako nezdaniteľná časť samotná, ale potom tie násobky, kedy sa už bude znižovať tá nezdaniteľná časť, sa trošku pomenili. Ale to zase bude témou iných školení. Takže momentálne, keďže sa budeme zaoberať daňovým priznaním za rok 2025, tak budeme brať veličiny platné za rok 2025. Takže v prípade, že mám základ dane menší ako 25 426,27, tak moja nezdaniteľná časť bude plná 5753,79. V prípade, že sa bude môj základ dane zvyšovať, teda bude viac ako tých 92,8 násobok, tak to bude rozdiel medzi 44,2 násobkom životného minima a 1/4 toho samotného základu dane. Budeme mať také príklady, tam si to pozrieme, ako ten výpočet bude vyzerať. V prípade, že ak ten základ dane bude väčší ako 176,8 násobok životného minima, to je pre tento rok suma 48 441,43, nevznikne nárok na žiadnu nezdaniteľnú časť. Ono sa to po starom hovorí tomu, že budeme platiť tzv. Milionárskú daň. Kedysi prvýkrát, keď sa to zaviedlo, tak ten prepočet na eurá krát 30,127, či ako to bol ten prepočet, bol na 100 000, respektíve na 1 000 000 korún. Takže odtedy zostal ten názov. Ale je to teda 176,8 životného minima pre rok 2025. Keď si potom vypočítame túto našu daň, ktorú by sme mali štátu zaplatiť, tak si môžeme uplatniť daňový bonus na deti. Daňový bonus nie je úľava na dani. Je to vlastne zníženie dane, ktorú by som mala zaplatiť. A daňová úľava sa myslí to, že zaplatím štátu daň z menšej sumy. To znamená, ten základ, z ktorej budem počítať daň, je menší. Ale samotný daňový bonus, o ten budeme znižovať vypočítanú daň. Aj tu sa nám to veľmi skresalo. Vedeli sme, že daňový bonus na deti sa mohol uplatniť až do 25 rokov veku dieťaťa, ak sa pripravovalo na štúdium, pripravovalo na budúce povolanie štúdiom dennej formy. Teraz už to máme len do 18 rokov veku. Takže dieťa vo vlastnej domácnosti, vlastné osvojené dieťa manželky v náhradnej starostlivosti, ale nie dieťa druhá družky. Musia byť zosobášení. Takže ak sa stali v priebehu roka manželmi, tak od toho dňa si môže uplatniť daňový bonus aj na to dieťa. Sústavná príprava. Denná forma strednej alebo vysokej školy. No, keď je tam ten vek 18 rokov, tak tá vysoká škola už by dosť škrípala, muselo by to byť veľmi nadané dieťa. A ešte, dajme tomu, by mu zle padali roky, aby sa ako 18-ročné dostalo na vysokú školu. Vieme, že dnes je povinná školská dochádzka 10 rokov, teda do 16 rokov veku. Takže do toho veku ani nemusím zdokladovať, že dieťa chodí do školy. A až potom musím doniesť potvrdenie o návšteve školy. Ak dieťa preruší štúdium, nie je nárok na daňový bonus. Ale ak dieťa opakuje ročník, nárok na daňový bonus je. Ale len do veku 18 rokov. Kto má nárok na ten daňový bonus? No každý ten daňovník, ale v prvom rade sa ide podľa vzorca. Žena, teda matka, ak nemôže ona, až potom idú otec alebo iná oprávnená osoba. Cudzinec, zase je tam podmienka 90%, ale to je momentálne pre všetkých.
nie len pre cudzincov. Zabudla som to tam upraviť tak, že nie len cudzinec, ale aj každý slovenský daňovník musí zdokladovať, že tých 90% a viac jeho zdaniteľných príjmov bolo dosiahnutých na Slovensku. To je podmienka od roku 25, respektíve od roku 24. Ale v 24. to ešte nebolo. V roku 25 až vydali opravu v zákone v daňovom priznaní a v daňovom priznaní musíme ešte vyplniť ďalšie dve položky, ukážeme si kde, aby nám vôbec ten formulár počítal nárok na daňový bonus.